Meno princa Harryho je opäť na pretrase. Pričinila sa o to striptérka menom Kerry Reichert, ktorá v roku 2012 s urodzeným synáčikom žúrovala. Najskôr chcela na platforme OnlyFans zverejniť pikantné fotky princa Harryho, ale účet jej bol zablokovaný. Kerry však predsa len slušne zarobila. Čierne boxerky, ktoré mal v onen bujari večer Harry na sebe, totiž predala za $250,000. Ich novým vlastníkom je Dino Palmiotto, majiteľ striptízového klubu v San Diego. Práve tam budú na počesť princa, na počesť princa vystavené a Dino si sľubuje, že pre turistov budú veľkým lákadlom. Ja neviem, čo mám k tomuto povedať, lebo však, keď bol naposledy Harry u mňa, tak boxerky nemal, tak... A ja sprostá som sa ešte tešila, hej. Keby ich mal, tak som za vodou dnes. Určite to bol Harry. To chcem povedať, že tie lacné masky Harryho sa oplatí niekedy kúpiť. Vo vyššom veku už človek nezbadá, no? Ale jasné, že ich nemal, však mám ich ja. Ja som ich kúpil. Ale vážne, chcete vidieť? Nie. Ale keď si to zoberiete akože mužské trenírky, lebo to je presne to, čo priláka davy chlapov do striptizového klubu. No. Ako keby aspoň Megani neboli trenírky, ale... Však dobre vieme, ako u nich to je doma, kto nosí reálne nohavice, ale aj tak... Ja to viem dobre, no. Aj tak nechápem, ako sa to mohlo Harrymu stať. Ja neviem, páni, však povedzte vy, ako vám sa stalo, že by ste odišli akože bez spodného prádla, že by ste si dali nohavice na holo? Mne sa to v živote nestalo. Ja si dám aspoň, keď už nemám aké, tak si dám naopak tie spodiare. Alebo si teda požičiam od Tomáša. Čo je vlastne blbosť, to sa nedá, lebo boli by mi vpredu malé. Tam došlo k niekoľkým omylom. Vieš, ideš do striptizového klubu. Má sa vyzliekať to dievča, presne. Ale zrazu sa tam vyzliekal aj ten Harry. No a keď sa potom obliekaš, došlo k ďalšiemu omylu. Keď tam ostali jeho spodky, tak jej potom nejaké chýbajú. Mne sa na to ešte páči, že čo sa stane symbolom San Diego, no? Moskva má Lenina, San Diego trenírky. Inak, ale to je obrovská výhoda, že boli čierne. Lebo vlastne keď odišla Alžbeta II, tak v San Diego vedeli, čo majú vyvesiť na počet. Na pol žrde. Áno, na pol žrde. S tým tie trenírky mali veľkú skúsenosť. Si nevyužil možnosť lepšieho vštipu. Čo ti vadí na to, že čierna? Ty si proti farebným. Nie, ale mne zase napadlo, že vlastne oni to tam teraz majú taký exponát, niečo jak turínske plátno, len oveľa kratšie a na rozdiel od Harryho Ježiš nenechal na tom plátne škrkatko.